Dnešný deň, takto pred 3 rokmi, Putinová armáda brutálne zaútočila na Ukrajinu. Bomby vtedy dopadali naozaj len niekoľko kilometrov od našej hranice. No na Ukrajine to bolo a stále je neporovnateľne horšie. Na Slovensko nepadla žiadna raketa a to je aj vďaka hrdinstvu Ukrajincov a Ukrajiniek, pretože oni bránia nielen seba, ale aj nás a celú Európu. Sláva Ukrajincom a Ukrajinkám za to, že vzdorujete ruskému agresorovu. Sláva vašej odvahe, vašej sile. Ďakujeme a sláva Ukrajine. Rusko a Putin nevedú vojnu len na území Ukrajiny. Táto vojna je súčasťou oveľa väčšej hybridnej operácie, ktorá prebieha aj vo zvyšku Európy. Offline, online, aj u nás na Slovensku. A my vidíme, že si predstavitelia niektorých krajín chodia do Moskvy po noty a áno, aj predstavitelia Slovenska. Poviem vám, pýtajú sa ma na to dennodenne v Bruseli. Na Slovensku bohužiaľ vládnu kolaboranti, ktorí opakujú ruské klamstvá a je to hanba, neskonalá celoeurópska hanba. Ale ja napriek tomu vidím nádej a východisko, lebo dobrou správou Prešovčania je, koľko vás tu prišlo a koľký chodíte na toto námestie. Či prší, či sneží, či vám je zima na nohy, či mrzne, sme tu po celom Slovensku od Novej Sedlice až po Záhorskú Bystricu. Ukazujeme kolaborantom okolo Fica, že nehovoria za nás. Slovensko sme aj my. My chceme žiť v Európskej únii a prajeme si mier na Ukrajine. Preto musíme byť voči Putinovmu Rusku jednotní, lebo spolu s našimi európskymi partnermi sme oveľa silnejší. Chcem sa vám za vašu aktivitu poďakovať, lebo Európa nás vidí a počuje aj vďaka Prešovu. Našich priateľov, Ukrajincov a Ukrajinky v jednote nezlomila ani ruská agresia. Jednota je totiž naša spoločná a najsilnejšia zbraň. Sláva Ukrajine a jednota Európe. Ďakujem.